Ahojte dievčatá, dobrý deň dámy. Predstavujem vám tento kostýmček nohavicový, ktorý dávno všetci poznáte. Je počitý bavlnenou počívkou, je univerzálna veľkosť, nohavice do gumičky, je úžasný. A doskladnili sme nové farby, preto vám ho znova predvádzam. Krásny, zeleno-modrý, úžasný, taktiež zelený. A taká flašková farba. Dievčatá, foťte, aby ste mi mohli potom fotečky posielať, aby som vedela, čo chcete. Krásny, ružový, všetko sú nohavicové tie kostýmčeky. Toto je krásne. Hnedý, modručky, to sú kvetinky potom robené. To je doslova umelecké dielo. Opäť hnedý, fialovo-modrý, taká nebičková farba. A ešte tu máme tieto saténikové, také domčeky, mestečko, úžasné nohavicové, tiež univerzálna veľkosť. Dievčatá, volajte mi, píšte 0903 550 720 alebo nezabudnite sledovať našu webovú stránku www.kabaty.sk, kde je nová kolekcia úžasných, krásnych kabatov, ktoré sa už na vás tešia. My vám ich veľmi radi vyrobíme.